Je potrebná prevencia voči nedostatku kolagénov. Pre každého. Pre každého, kto ich nemá. Aj ten, kto ich má málo, keď má viac než 25 rokov, alebo 30. Pretože z fyziológie ľudského tela je známe, je jasné, vedou dokázané, že od 25. až 40. roku života telo dokáže vyrobiť menej kolagénov, ako denne dokáže nejakým spôsobom spotrebovať. A práve preto by ste mali užívať prípravky výživy, ktoré vám s tvorbou kolagénov reálne pomôžu. Nie kolagény, ktoré do tela prichádzajú ako cudzí objekt, ale kolagény, ktoré fungujú na princípe bunkového aditíva. Práve takýmito produktami sú produkty Max for Body Protein Collagen druhej generácie, ktorých úlohou je dodať telu presne vypočítané minimálne množstvo potrebné k tomu, aby zobudila bunky k tvorbe vlastného kolagénu, pretože pre telo nie je nič prirodzenejšie ako kolagén, ktorý si vytvorí sám. Žiaden kolagén zvonku, žiaden kolagén, ktorý nepochádza z ľudského tela, nie je telu tak prirodzený ako práve ten, ktoré bunky vyrobia samé. A práve, aby tie bunky fungovali správne, je potrebné použiť také prípravky výživového charakteru, ktoré tým bunkám reálne pomôžu. A práve k tomuto slúžia naše prípravky Max for Body Protein Collagen druhej generácie.